Milé krásne dušičky, chcem vám povedať, že dneska idem von s niekým druhýkrát, na kom mi veľmi záleží. Mám strašnú dilemu, či si mám dávať make-up, pretože pred 2 rokmi som make-up prestala nosiť a rozhodla som sa byť prirodzene krásna a rozhodla som sa, že chcem, aby moja pleť dýchala. Takže používam len čistú vodu a aloe vera. Ale ako by sa zase vracali nejaké spomienky, neistota a ego, ktoré hovorí, že musím byť pre niekoho perfektná, dokonalá a krásna. Ale nech sa snažím akokoľvek, dokonca som si ten make-up aj dala, ale mala som na tvári také šupiny, takže asi mi telo chcelo povedať, že to nie je správne rozhodnutie. Takže idem von takto, taká aká som. Som na seba hrdá, pretože najdôležitejšie je, aby som mala rada samú seba a bola spokojná sama so sebou. Takže vás chcem povzbudiť, aby ste aj vy boli hrdí na to, kým ste a boli spokojní s tým, ako vyzeráte.